Oživ svoje memečká a len pár klikmi ich premeň na video. Luma AI vydala Dream Machine, model na tvorbu videí pomocou umelej inteligencie. Videá tak môže vytvoriť každý. Môžeš tak urobiť pomocou obrázku alebo len textového zadania. Kvalitou sa model Dream Machine vyrovná Sore a čo je najlepšie, je úplne zadarmo. Oživ z Dream Machine napríklad svoje obľúbené memečka a určite si získaš pozornosť svojho publika. No a ako na to? Choď na lumalabs.ai/Dream Machine. Klikni na Try Now v pravom hornom rohu. Prihlás sa cez svoj Google účet, nahraj fotku alebo pridaj len textové zadanie a odošli. No a aplikácia ti vygeneruje napríklad takéto parádne video. Neplatená verzia má samozrejme aj svoje obmedzenia. Vygenerovať takto môžeš maximálne 30 videí mesačne a len 20 v jeden deň. No ale podobne ako to bolo pri Midjourney, sa tvoje zadanie dostane na čakačku a vygenerovanie tvojho videa môže trvať aj hodinku a viac. Vyskúšaj si ho a ak sa ti tento nástroj zapáči a chceš tvoriť viac, ponúka aj platené verzie, ktorých cena začína na $30 mesačne. Vyskúšaj si to a pochvál sa nám s tvojím výtvorom. Ak sa ti takéto novinky páčia, vypočuj si ich rozšírenú verziu v podcaste na našom Spotify Digitálna univerzita.